Čo sa deje? Evald sa vracia. Veď to je dobré, nie? Musím sa s ním rozísť. Čo je zase za nápad, ha? Je to jediná možnosť. Musím to urobiť hneď, lebo keď na mňa prehovorí tým svojim krásnym zamotovým hlasom, tak to nedám. A veď si hovorila, že ho stále miluješ. Milujem. No? A preto to musím urobiť. Bože, prečo sa ja stále starám do životov iných? Veď to nedáva žiadnu logiku, mama. Ale som ho podviedla. Nezaslúžim si ho. A čo tá súdržnosť, o ktorej si hovorila? Hm? Že rodiny majú držať pokope. Či to platí iba v prípade, keď je všetko v poriadku? Ako náhle sa objaví prvý problém, tak sa všetci na seba vyserieme, že? Ja sa na ňa nechcem vysrať. Tak rozmýšľaj. Evald sa vráti z pohrebu. A čo potrebuje? Potrebuje od nás podporu, nie? A nie je toto tvoje čudné sebaobviňovanie, či čo to je? Ja neviem. Haló, som doma. Ahoj. Ahoj, Evald. Ahoj. Tak ako? Ale už je ťažko. Ale pohreb bol veľmi pekný, by sa vám páčil. Chápem. My s mamou máme radi pekné pohreby, že mama? Mám rada pekné pohreby. Ježiš, láska, tak mi je ľúto, že si nemohla prísť. Strašne ma to mrzí. Ale všetko ti porozprávam, ako to prebehlo. A mám aj fotky. Si úžasný, Eva. Tak veľmi si mi chýba. Aj ty mne. Eva, Duško, musíš mi ukázať všetky fotky, dobre? A povedať mi, že kto je a čo povedal. Dobre? Dobre, môj zlatý. Dobre, ale poďme si na posadu. Dobre.